Dnes ďalší diel písmenkovej série, na rade je D. No a začnem hneď tým, že jedno veľké D nakreslím a vybodkujem. Následne pokračujem poštovou známkou z DDR o gymnastickom festivale z roku 73. Na D je aj daktyloskopia, čiže náuka o obrazcoch papilárnych línií. No a jeden tento svoj daktylos si nafarbím na zeleno, čo mi poslúži na ilustráciu koruny stromov. Sprvu by sa mohlo zdať, že ide o dub, ale v skutočnosti je to daktylostrom. Dom je tiež na D a svoje miesto má aj na mojom papieri. Predkreslím si ho ceruzkou, obtiahnem štecovým perom a dofarbím akvarelovými fixkami. Je to taký trochu roztrasený dom, ale takto sa mi to páči a to je dobre. Dokončím ho náhodnými ťahmi perom, ešte dlažbu pred dom, drevená strecha a je to. Verte alebo nie, tento kúsok starých novín nebol v pláne, ale našiel som tam dve slova na D a tak som si ich vykrojil a použil. Do modra nafarbenou pečiatkou vyplním priestor a idem k môjmu obľúbenému písaciemu stroju, na ktorom si naklepem jednu svoju staršiu miniatúru. Nie som si istý, či ide o aforizmus a slovo miniatúra moju dilemu rieši. Existuje aj slovné spojenie dínom dánom, čo sa dá vyložiť aj ako len tak, bezstarostne. Keď som ešte svojho času hrával divadlo, mali sme scénku s názvom Debut a tak som si na ňu spomenul. Debut je zároveň posledný kus, ktorý som si v tomto divadle zahral a preto z neho pridávam aj jednu repliku. Na dozdobenie ešte zo pár odtlačkov mojich vlastnoručne vykrojených pečiatok pridám aj svoj podpis a trochu miesta mi tu ešte ostalo a toto nečakané riešenie je zároveň aj trochu symbolické. Toľko z mojej strany k písmenu D a ďakujem.